Tieto tri chyby pri seed phrase vás stoja Bitcoin. Väčšina ľudí si seed phrase zapíše správne, ale potom urobí úplné chyby. Seed phrase je 12 alebo 20 slov, ktoré vám vygeneruje vaša peňaženka a sú to v podstate kľúče od vášho Bitcoinu. Chyba prvá. Tento seed phrase si odfotíte do mobilu. Mobil je na cloude, tým pádom je to online. A keď to je online, tak sa to dá hacknúť. A už potom Bitcoin nie je len váš. Po druhé, seed phrase je zapísaná len na jednom mieste, na jednom papieri. A keď príde požiar, povodeň, alebo niekto upratuje byt a omylom ten papierik vyhodí alebo ho proste zapatroší, prídete o celý Bitcoin. Po tretie, nikto nevie, že máte Bitcoin. Čiže ak sa vám niečo stane, tak celý Bitcoin zostane zamknutý v blockchaine. Správna záloha je fyzická, je umiestnená aspoň na 2 miestach a vie o tom jedna dôveryhodná osoba. Ak chcete Bitcoin ukladať správne, bezpečne a suverénne ho mať, pripravujem online kurz. Ak máte záujem o predregistráciu, aby ste vedeli, keď bude kurz hotový, tak vás upozorním, ak sa zaregistrujete dole v linku. Hudli, podli.